Takže ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu. Dnes budem reagovať na los Ligy majstrov a tiež Európskej ligy. Takže ešte predtým, ako začnem, napíš mi do komentára, ako si spokojný s losom Ligy majstrov a kto si myslí, že je aktuálne najväčším favoritom na zisk tejto ušatej trofeje. No a tiež prihoď do komentára tvoj názor na to, či podľa teba má Slavia Praha šancu vyhrať Európsku ligu. Takže píšte, komentujte, lajkujte. Ak ste tu noví, hoďte odber so zvončekom, no ale poďme na samotné video. Poďme sa pozrieť na ten los. Prvý zápas. Man City Dortmund. Veľmi zaujímavý zápas za mňa. Extrémne sa teším na súboj Diaz-Haaland, respektíve Diaz-Stones versus Haaland. To bude kľúčové. Ako náhle sa tejto dvojici, respektíve aj Edersonovi, podarí zastaviť Haalanda, tak myslím, že City nebude mať, respektíve nemali by mať problém poraziť Dortmund. Tá obrana City, ten útok City je vynikajúci, proti obrane Dortmundu by to mohlo ísť, stred poľa taktiež v prospech City, ale ten Haaland dáva veľmi veľa gólov a som vedavý na súboj najlepšej obrany, určite najlepšej obrany, možno najlepšieho stopera súčasnosti, tým myslím samozrejme Diaša, ktorý bude čeliť jednému z najlepších útočníkov na svete. Nechcem povedať, že najlepšiemu, pretože za mňa je najlepší Lewandowski, ale Haaland určite je v prvej peťke asi, ak tak rýchlo rátam v hlave. Takže toto bude kľúčový súboj a uvidíme, ako sa to City podarí, či sa im to podarí, či sa im to nepodarí. Za mňa áno. Tiež bude zaujímavé sledovať, čo Pep Guardiola bude špekulovať, už by nemusela. Mohol by sa, dá sa povedať, na istotu, nech tam neskúša v takomto zápase žiadne experimenty, dúfam, že neuvidíme, ja neviem, Volkera na pravom krídle, Kevina na pravom krídle a podobne. Nech to je na istotu, nech to je klasika a potom má City najväčšiu šancu, ktorá je podľa mňa veľmi veľká. Súboj Diaz-Haaland, extrémne sa na to teším, ale poďme už na ďalší zápas, Porto-Chelsea. Porto určite bude veľa fanúšikov odpisovať, ja si tiež myslím, že Porto je najjednoduchší súper, ktorého mohol dostať každý jeden z účastníkov, myslím si, že aj Chelsea je rada, že má práve Porto, ale vieme, že Liga majstrov nám dokáže ponúknuť nečakané zvraty, že to môže byť o jednej penálte, o dobrej defenzíve, o červenej karte, o zvláštnom rozhodnutí VAR, takže neodpisujme Porto, ale áno, súhlasím, Chelsea dostala najjednoduchšieho súpera, ktorý síce porazil Juventus, ale poraziť Juventus, povedzme si úprimne, nemusí byť až tak náročné. Takže asi toľko. Chelsea má dobrého súpera, ale neodpisujme Porto. Opakujem sa, Chelsea má skvelú formu, pod Tuchelom im to výsledkovo šlape parádne. Porazili Atletico Madrid, ktoré bolo ešte možno pred začiatkom 8 finále miernym favoritom, nechcem povedať, že úplne jasným, ale možno 51% šlo pre Atletico, aspoň z môjho pohľadu. Ale Chelsea to zvládla, skvelý úspech, tak sám som zvedavý, či Porto zopakuje úspech z 8 finále, respektíve či Chelsea už bude na ich sily, nad ich sily. Uvidíme, sám som na to zvedavý, favorizujem Chelsea zatiaľ, ale uvidíme po prvom zápase, možno tam fakt nastane nejaká situácia, zvláštne zlé rozhodnutie. Jeden šťastný gól, dva šťastné góly a bude po 8 finále, respektíve, pardon, bude po štvrťfinále. Ďalší zápas, šláger celého štvrťfinále, Bayern PSG, opakuje sa v finále Ligy majstrov z minulého roka. Za mňa osobne je to druhý a tretí najväčší ašpíra na zisk Ligy majstrov. Prvý je Manchester City, tam je mínus Pep Guardiola, ale ako vravím stále, Man City je za mňa najväčší favorit. Potom je Bayern a potom je PSG, takže je jasné, že jeden z dvojice, druhý a tretí veľkou favorit, vypadne už v štvrťfinále, dá sa povedať. Ale tak je to los, tým sa nič nedá robiť. Osobne som chcel tieto týmy v semifinále. Aspoň v semifinále, bolo by to možno ešte krajšie, ale teším sa na tento zápas. Ani neviem, koho favorizovať. Bayern má vynikajúcu ofenzívu, vynikajúcu zálohu, Kimmich, Goretzka, teším sa na to. Obrana trošičku horí, sám som zvedavý, ako sa vysporiada celá obrana práve s Mbappém, Neymarom, proste celkovo s ofenzívou PSG, ktorá je našľapaná. Na druhú stranu, Bayern má dobrý útok, dobrú zálohu, PSG má, áno, aj vynikajúcu obranu. Otázka, čo tá záloha, či ich tam proste tí borci z Bayernu neprehrajú. Nechcem typovať, neviem typovať. Úplne vyrovnané týmy, PSG možno má slabšiu formu, pretože očakávaš, že proste PSG bude prvé v League One, nie sú prví, aspoň teda
19.3., teda deň po vylosovaní. Neviem, čo čakať, uvidíme. Snad tento zápas neovplyvní nejaké zranenia. Dúfam, že sa Neymar dá dokopy, že sa nezraní, Mbappé, že bude ready, Levá, Kimmich. Nech sú proste všetci ready a nech je to otvorená partia a to bude skvelý zápas. Skvelý zápas, OK, možno tam nepadne XY gólov, ale minimálne po taktickej stránke, emócie, všetko tam bude, takže PSG bude určite namotivované, budú ich chcieť poraziť. Extrémne sa na to teším, skvelý duel. Veľa lepších zápasov podľa mňa neuvidíme, respektíve ak áno, tak hneď v semifinále a to bude práve, ak by postúpil Man City, tak v semifinále dostane Bayern alebo PSG, takže čakajú nás tieto zápasy, uvidíme, teším sa na to, uvidíme. Každopádne ďalší zápas, Real Madrid-Liverpool, súboj dvoch tímov, ktoré aktuálne nemajú možno až tak ideálnu formu. Áno, Real tam samozrejme niečo povyhrával, Liverpool sa trápi, ale celkovo Real nemôžeme hodnotiť nejako kladne, nejako pozitívne. Nemôžeme o nich povedať, že majú formu a že úplne dominujú. Ale ak Liverpool bude takto pokračovať, tak Real asi je aktuálne práve teraz 19.3. možno miernym favoritom, aspoň pre mňa. Majú skúsenosti, ja viem, že nehrajú dobre, ale je tam tá skúsenosť, majú Benzemu, majú zálohu celkom dobrú a Liverpool nie je na dobrej vlne. Samozrejme, to sa môže rýchlo zmeniť. Uvidíme. Aktuálne, ja si verím tomu Reálu a bude dosť zaujímavé sledovať práve Real Madrid podľa mňa v tej Lige majstrov, pretože oni ak postúpia, tak následne dostanú Porto Chelsea a to už je semifinále. A to sa dá poraziť. Takže Real, nevidím to s nimi až tak zle v tejto sezóne Ligy majstrov. Áno, Liverpool je ťažký súper, ale aktuálne to načasovanie formy je katastrofálne. A potom už iba porazí Chelsea. Áno, to bude opäť náročné. Respektíve, ak uvažujeme, že Chelsea postúpi cez to Porto, tak už sme v semifinále a zrazu v finále na jeden zápas. Áno, viem, bude to ťažký zápas. To samotné finále je to semifinále, ale Real Madrid si vyťahol dobrého súpera, aspoň podľa aktuálnej formy, ale Liverpool bude chcieť urobiť opäť malý taký budapešský zázrak, vyhrať doma, tak som na to veľmi zvedavý. Čo sa týka tých semifinále, ako som už povedal, stretne sa tam Bayern PSG versus Man City Dortmund, respektíve Porto Chelsea versus Real Liverpool, to je asi celé. Ďalej tu máme Európsku ligu, tam sa chcem venovať hlavne dvom dvojiciam, Granada United a Arsenal Slavia Praha. Čo týka zápasu Granada United, tak tam ideálny los pre Manchester, môžu pošetriť, mali by tento zápas vládnuť, Granadu by mali poraziť, je to maličký klub. Ideálne hneď v prvom zápase to rozhodnúť a hlavne pošetriť tých hráčov. Pošetriť Bruna s Rashfordom, ktorý úplne na nich vidno, že tí borci sú vyšťavení. Fakt, dať im odpočinok, nech si odýchnú a vyrieši to čím skôr, ideálne ani keby do oboch zápasov nenastúpili. Ani keby do oboch zápasov nenastúpili, dať šancu hráčom z lavičky, respektíve hráčom po zranení a vôbec sa nesústredovať vyslovene na tú Granadu. Myslím si, že aj Bečko, alebo hráči ako ak nastúpia, neviem, Donny, Greenwood, Martial, James napríklad, tak mali by ich poraziť pre pána Jana. Takže skvelý súper, myslím si, že aspoň takéto dva zápasy by mohli byť celkom v čile. Tým pádom by sa United mohli aj v tej lige posúvať vpred, nemuseli by to nerotovať, respektíve nemuseli by to hrotiť v Európskej lige, pretože ak by chytili Ajax, Rím, Villarreal, Slaviu alebo Arsenal, tak tam by to Solskjaer asi nešetril, pretože on tu trofej chce. Ale majú Granadu, snáď sa sústredí na ligu, postúpi sa cez Granadu, potom príde už samotné semifinále, liga bude rozhodnutá, Liga majstrov bude istá a pôjde sa po tú Európsku ligu ako po trofej. Nie veľkú, ale proste Solskjaer potrebuje taktiež trofeje, takže ideálny scenár pre Manchester United, ale hlavná je samozrejme liga. Ďalej by som sa chcel venovať Arsenalu a Slavii Praha. Ja som tento los sledoval s Danom, nahrávali sme kvíz hlavičku a hneď potom išiel los, stihli sme Európsku ligu, sme to sledovali, tak sme to presne chceli. Granada United, Arsenal, Slavia Praha. Extrémne sa teším na porovnanie súčasného Arsenalu so Slaviou Praha. Strašne sa na to teším, strašne budem Slavii fandiť, pretože Arsenalu logicky nebudem a som zvedavý. Pretože Arsenal za mňa jediná šanca ako ísť do Ligy majstrov je určite len cez Európsku ligu, takže to budú hrotiť, určite to budú hrotiť. Na druhú stranu Slavia, to je obrovský zápas, už sú vo štvrťfinále. Arsenal, to nie je Arsenal spred XY rokov, kedy sú skvelí, určite nie, takže
teším sa na to a podľa mňa Slavia má veľkú šancu vyhrať. Schválne mi napíšte, ako to vidíte vy, za mňa Slavka môže potrápiť, respektíve v kľude môže postúpiť cez Arsenal, ale opäť, nechcem podľahnuť nejakému šialenstvu. Arsenal je skvelé mužstvo, má tam skvelých futbalistov, hoci sú v lige okolo 10. miesta, ale aj tak, je to skvelé mužstvo, ktoré má brutálne veľkú hodnotu, ale aj kvalitu. Samozrejme, nájdú sa tam hráči, ktorí na to podľa mňa nemajú, ktorí je veľká hanba, že sú hráčmi Arsenalu, ale aj tak. Odegaard, Xhaka, okej, Xhaka je také s otáznikom, raz hore, raz dole, ale okej, tak Xhaku vynecháme, ale Odegaard, Partey, Kieran Tierney, Leno, Lacazette, aj Auba, to sú vynikajúci futbalisti, ktorí toho veľa dokázali, veľa ešte podľa mňa dokážu vo futbalovom svete. Bukayo Saka, zabudol som na neho. Takže skvelí futbalisti, viem, že teraz Slavia má taký akože hype, takú vlnu víťaznú, to je skvelé, ja som za to rád, ale Arsenal nebude to proste úplne jednoduché, teším sa na to a tajne dúfam, že to Slavia zvládne. A hlavne preto, ja ako Slovák samozrejme Slavii fandím, ale uprednostním zápas United proti AC-čku. To mi musíte odpustiť, ale je to tak, jak Slavii nemám teraz nejaký citový vzťah. Ak by to bola možno nejaká Žilina Slovenska, tak by som možno uprednostnil aj ten zápas United, ale takto viete ako ja, fandím Slavii, brutálnym fandím, ale pre mňa mám bližšie k United. Ako nebudem klamať, aj v zápase Slavia United by som fandil United, ja to priznám, ale verím, že Slavka môže a že aj potrápi Arsenal, respektíve môže aj postúpiť. A prečo to ešte raz opakujem? Pretože im to prajem po tom, čo sa dialo v Rangers. Ja som síce sledoval zápas United, ale potom som si spätne pozeral všetky tie videá, ktoré ste mi posielali, to zranenie, všetky tie redky a to, čo sa tam dialo. Potom po zápase, nehnevajte sa na mňa, hrozná blamáž, hrozný škandál. Teraz viem, že veľa ľudí utočí na Gerarda, že vraj sa na to iba pozeral. Neviem, do toho ja nechcem veľmi ísť, nikto tam z nás nebol. Aj keby, čo tam mal Gerard medzi nich skočiť. Čiže zase nehádžme teraz na Gerarda, nerobme z neho úplnú že špinu. To mi príde akože úplne nie na mieste, ale skôr tí hráči je celkovo, aké svinstva sa tam diali na tom ihrisku, nezvládli to hráči Rangers. Snáď za to budú pikať tí, ktorí pikať majú, tým nechcem hádzať iba všetkých, že hráči Slavie sú tom úplne nevinne. Aj keď zdá sa, bolo to asi zrejme, že vyprovokovali to hráči Rangers. Takže prajem im to o to viacej, pretože to, čo sa tam dialo, čo som mal možnosť vidieť, čo som mal možnosť čítať, tak myslím si, že médiá neboli až tak zaujaté a že fakt to, čo tam vystrajal ten Rangers, to bolo. Toto sa nemôže stať proste. Ak prehrávaš, ak sa nedarí, OK, ale ísť takto tam skákať do bitky a robiť takéto špinavosti, to už je trošku cez. Takže dúfam, že Rangers bude pikať, dúfam, že budú pikať tí ľudia, ktorí za to pikať majú. Že tam padne nejaká pokuta, nejaký trest, to sa za mňa musí stať. A Slavka si to zaslúži po tom všetkom, pretože tie zranenia, ktoré sa tam stali, veď videli ste gólmana, ty kakso, tak akože toto bolo, čo za kopačku. Otras, takže a potom to ešte Rangers hodili, že na nejaký rasizmus, alebo na ne, ja nemám slov niekedy, čo sa v tom futbalovom svete deje. Myslím, že Rangers si dosť pokazili takú tú mienku v Československu. Určite áno, pretože to otras, hrozné správanie, takže paníme Slavii, aby som to ešte dokončil, ďalší zápas Ajax, AS Rím a Dynamo Záhreb, Villarreal, práve ak by Slavia postúpila cez Arsenal, čo je pre mňa dosť veľká šanca, tak chytia Záhreb alebo Villarreal a následne vo finále jedného zo štvorice Granada, United, Ajax alebo AS Rím, takže kľudne môžeme byť svedkami zápasu Slavia, Praha, Manchester United. A vo finále by to bolo krásne, to by bol úžasný zápas, ktorý by som si brutálne užil. Fandil by som United, ale ak by vyhrala Slavia, samozrejme bol by som smutný, ale asi by som sa aj tešil. Ale bol by som smutný, fandil by som celý zápas United, ale v závere by som zatlieskal Slavii Praha, pretože bol by to ohromný úspech. Takže toľko video, píšte ako to vidíte vy, ako vidíte situáciu zo zápasu Slavia Rangers. Ako si myslíte, že dopadnú tie štvrťfinále, či už Ligy majstrov, Európskej ligy. No a to je asi všetko. Lajkujte, komentujte. No a tipovať budeme potom pred samotným štvrťfinále. To bol taký iba preview, názory práve teraz. Takže píšte, lajkujte, komentujte, hoďte dobre so zvončekom.
No a vidíme sa už čoskoro. Zdraví vás Vilko, nazdar.